Ľudkovia, toto je laserový projektor Formovy S5. Tento projektor som objednával za svoje peniaze a nie je to platená spolupráca, ale môžem vám povedať, kde som to kúpil a koľko to stalo. Hľadal som na internete na nižšiu cenu, no a v Google som natrafil na stránku xiaomiplanet.sk. No a v tom čase, keď som objednával tento projektor, tak všade na internete bola cena nejakých od 450 až do 700 eur. No a pomocou Xiaomi Planet sa mi podarilo kúpiť tento projektor za 360 eur. Na Xiaomi Planet majú taký systém, že na ich stránke nájdete články alebo recenzie na rôzne produkty. No a v mojom prípade to bol článok o tomto projektore Formovy S5. No a v článku nájdete odkaz, že si môžete tento projektor kúpiť za lepšiu cenu. V tomto prípade tam bol odkaz na stránku banggood.com a gshopper.com. Ja som si vybral banggood.com, pretože tam mám už niekoľko rokov urobený účet a mám aj nainštalovanú apku v telefóne. Projektor som jednoducho odklikal, objednal a prišiel mi z českého skladu presne za 7 dní. Formovy S5 prišiel v takom krásnom balení a najviac, čo ma prekvapilo, sú rozmery tohto projektora, pretože je veľmi maličký a kompaktný a má podobnú veľkosť ako má Mac Mini M1, M2 a M3 rada. Na balení sa nachádza ovládač a aj elektrický adaptér s US koncovkou, pretože sa jedná o čínsku verziu projektora. Čo znamená, že si budete musieť zakúpiť takúto redukciu za pár eur. Projektor má zo spodu klasický 1/4 inč závit, taký ako majú takmer všetky kamery, čo znamená, že nemáte problém dať projektor na akýkoľvek statív. Projektor vyniká schopným hardverom. Všetky dôležité veci sa dozvieš v hlavnom videu, ktoré je kompletným sprievodcom pred kúpou projektora. Odkaz nájdeš tu dolu pod menom tohto kanála.